povedzme derby versus Slovensko versus Česko. Počkáme na posledné pokyny. Zaznie nám gong prvého kola. A máme to tu. Prvé kolo, ktoré bude trvať 2 minúty, za ním budú nasledovať, ak sa nič nestane ďalšie dve, takisto po 2 minúty. Tak budú prebiehať dneška všetky zápasy v tej boxe. Môžeme vidieť, Tomáš Volkovič pokúša o to sveté spojenie, ako som posvetne spomínal. Aj kýra hlavu, kde hlava je nové posvetná, takže mali by sme vidieť malý zázrak. Koniec prvého kola, zatiaľ by som neodhádol typovať, kto má návrh, ale určite Tomáš, takže poprosím, zatlieskajte mu. Nekýte veľkáže samozrejme aj českým borcom, ktorí prišli dneska, aby sa nám ukázali a zmerali si sily. Verím tomu, že nastupovať proti zverencom Ruda Ďuricu nie je až také jednoduché. Chalani, viem, že Rudo chalanov fakt dosť zodpovedne pripravuje. Takže už tu máme koniec prestávky. A začíname druhým kolom. Yes, yes.
všetko, čo naozaj môžeme vidieť krásne hajkiky. Minulé bolo zaujímavé, že chalani, ktorí predtým robili futbal, ich mali presne takéto. Neviem, možno, že ja ho predtým hrával. Keď vidím fakt tie kopy, tak si myslím, že aj celkom áno. A proti tomu Brejženínek sa futbalu venoval, má ho ako hobby. Takže tie kopy by mohli byť takisto razantné. Koniec druhého kola. Boxované 4 roky. Takže to druhé miesto Eurolígy v Muay Thai si zaslúžil právom. Dneska je to až ovšem jeho exibičný zápas, takže verím tomu, že nejde ešte na dno svojich síl, aby náhodou prišlo k nejakému zraneniu, čo by ho vyradilo možno z Eurolígy. Ak nie pokračuje, myslím, že určite áno. Áno, tak? A to je, no, vieš, ty umíš, na tú nohu už, zaboksuj, vieš, a to je, no, už, a znova, tak? Dobre. Opäť prilba dole, tento raz nie po nejakom údere, ktorý by bol nejak KO. Úprava od dvojnásobného majstra sveta Ruda Ďurincová. Boxuje sa ďalej. Ten ring je menší a tí borci sú naozaj stále v sebe. Nemajú veľmi možnosť niekde utíkať. A evidentne ani o to nemajú záujem. Vieš k nemu, když ti dává kole. Hoď! Ejka, zase pýtal a zále. Pýtal, vieš! Teď! Vieš k nemu blíž, keď ho zapás. Tak, zlášku. Opäť technická úprava. Ruce nahoru. Teď to sami, dělej, teď! Zaber, na zadní nohu! Pozor na ty kolena, jo? Pozor na to, neskápej tu hlavu, jedem, znova. Tak, to běž zpátky. Vždycky udělej a zpátky. Tak zpátky, pomal si, teď! A zaber, teď! Nechoď hlavu, zavřít. Rukama! Koniec tretieho kola. Dámy a páni, a výsledok tohto zápasu je remíza.